Vítajte. Dnes sa pozrieme na niečo, čo sa týka asi každého, kto kedy chcel, postaviť hocičo. Či už plot, garáž alebo dom. Tie staré časy, pamätáš? To čakanie na úradoch, tie kopy papierov. Och, áno. Frustrácia, nekonečné vybavovačky. Proste systém, ktorý človeka vedel poriadne otráviť. Alebo aspoň preveriť trpezlivosť. Presne. A práve preto je tu dnes téma, ktorá sľubuje zmenu. Nový stavebný zákon. Konkrétne ten zákon 25/2025 zbierky zákonov platí od 1. apríla 2025. Áno, Národná rada ho schválila ešte začiatkom roka 2025. A je to legislatíva, ktorá má naozaj veľké ambície. Tak sa na to poďme pozrieť. Cieľom dnešného nášho ponoru bude rozobrať si tie kľúčové zmeny. Čo to prinesie bežným ľuďom, firmám, zrýchli sa to, bude to jednoduchšie. Aké sú tie hlavné ciele teda? V zásade, ak by som to mala zhrnúť, sú to 3 veci. Poprvé, jednoznačne zrýchliť a zjednodušiť povolovacie konania. To je asi to, čo všetci čakajú najviac. Jasné, nejako veľké sústo. Máme k tomu aj nejaké podklady, však? Áno, vychádzame z viacerých zdrojov. Sú tu články, ktoré to sumarizujú, napríklad od Pavlik & Partners alebo z Finančného kompasu. A samozrejme pozerali sme sa aj priamo do textu toho zákona 25/2025. Výborne. Tak kde začať? Čo je tá najväčšia, tá najočakávanejšia zmena? Podľa mňa jednoznačne ten samotný povojovací proces. Ten starý dvojkrokový bol proste nočnou morou. To áno, najprv územné konanie, kde sa mesiace riešilo, či tam vôbec niečo môže stáť. A ak áno, tak čo? Presne. A potom, keď už si mal toto, tak druhé kolo, stavebné konanie, kde sa riešil konkrétny projekt. 2 procesy, často tie isté úrady, kopa času. Mesiace, niekedy roky. A toto nový zákon ruší. Zavádza sa jeden jediný proces. Volá sa to konanie o stavebnom zámere. Konanie o stavebnom zámere? Čiže akože zlúčili to dokopy. Presne tak. Je to vlastne zlúčenie územného a stavebného konania do jedného balíka. Malo by to znamenať jednu žiadosť, jedno konanie, jeden úrad, ten obecný stavebný úrad a jedno rozhodnutie. No, to znie až príliš dobre. A čo tie lehoty? Lebo vieš, zlúčiť 2 pomalé rady nemusí znamenať jeden rýchly. Bude to naozaj rýchlejšie? Teda zákon hovorí jasne. Základná lehota na rozhodnutie má byť 30 dní. 30. Od podania kompletnej žiadosti, samozrejme. 30 dní. Oproti mesiacom. Áno. V zložitejších prípadoch sa to môže predložiť na 60 dní. A pri tých úplne najväčších, tzv. Vyhradených stavbách, diaľnice a podobne je to 90 dní. Ale pre bežné veci, domy, rekonštrukcie by to malo byť tých 30, maximálne 60. Fíha, to je teda ambiciozne. A čo keď sa to aj tak zasekne, vieš? Čakáš na hasičov, pamiatkárov, hygienu. Aj na toto zákon myslí. Práve tou integráciou, že by sa to malo riešiť naraz v rámci toho jedného konania. A potom je tu ten princíp, ako to nazvali, fikcia súhlasu. Fikcia súhlasu. Čo to je? No, je to celkom zaujímavý nástroj. Ak nejaký dotknutý orgán, napríklad tí hasiči, nevydá svoje záväzné stanovisko v stanovenej lehote, zvyčajne to býva 60 až 90 dní podľa typu stavby, tak sa jednoducho predpokladá, že súhlasí. Bez pripomienok. Počkaj. Takže ak úradník nestihne, tak ja mám automaticky zelenú? Naozaj? Zjednodušene povedané áno. Je to vlastne taká poistka proti prieťahom. Samozrejme, má to svoje obmedzenia. Aké napríklad? No, neplatí to úplne vždy a všade. Zákon menuje výnimky napríklad stavby na verejnom priestranstve, v rôznych ochranných pásmach, pri kultúrnych pamiatkách. Tam ten verejný záujem preváži. Cieľom nie je schváliť hlúposti, ale donútiť úrady konať včas. Rozumiem. Takže je to skôr taký bič na úrady, aby sa hýbali. A podkladom pre toto celé konanie je ten stavebný zámer, hej? Áno, to je ten kľúčový dokument, ktorý podávaš. Musí obsahovať všetky podstatné informácie o tom, čo chceš stavať. Dobre, a keď sme pri podaniach a dokumentoch, digitalizácia. To je ďalšia veľká vec, o ktorej sa hovorí. Koniec papierom. Zákon to tak chce, zavádza sa povinné elektronické podávanie žiadostí. Všetká komunikácia, stavebník, projektant, úrad by mala ísť cez centrálny informačný systém. Ten patrí pod Úrad pre územné plánovanie a výstavbu. Systém.
Takže projekt už neponesiem v tej veľkej rolke? Presne. Projektová dokumentácia sa bude povinne nahrávať a archívovať elektronicky v tomto systéme. A aké to má výhody, okrem teda toho, že nebudeme rúbať toľko stromov? No, hlavne tá transparentnosť. Mal by si mať možnosť online sledovať, čo sa s tvojou jadosťou deje, kto na nej sedí. To by bolo super. Malo by to znížiť administratívu na oboch stranách. A ešte jedna zaujímavosť. Ak je tá dokumentácia v systéme, tak sa považuje za sprístupnenú aj na stavenisku. Čiže teoreticky... Netreba mať tú kopu papierov priamo na stavbe. Presne. Stačí prístup do systému. No, to znie moderne. Ale čo ľudia, ktorí nie sú, povedzme, úplne digitálne zdatní? Starší ľudia, menšie firmy. Nebude to pre nich problém? To je určite na mieste otázka. Každá takáto zmena prináša výzvy. Predpokladám, že budú nejaké školenia, podpora, že ten systém bude čo najjednoduchší. Ale ten trend je jasný, digitalizácia, musí to prísť. Jasné, rozumiem. Dobre, poďme od procesu k tým samotným stavbám. Často sa riešilo, čo vlastne treba ohlasovať, na čo treba povolenie. Mení sa niečo pri tých menších veciach? Drobné stavby, jednoduché stavby. Áno, aj tu sú celkom podstatné zmeny. Začnime tými drobnými stavbami. To sú tie najmenšie. Podľa nového zákona, paragraf 2 to definuje, sem patria prízemné stavby do, pozor, 50 metrov štvorcových zastávanej plochy a výška do 5 metrov výšky. 50, veď predtým to bolo len 25. Presne, dvojnásobok. Takže garáž, nejaká dielňa, záhradný domček, to už je drobná stavba. Áno, kolné, prístrežky, sauny, garáže, voliery pre zvieratá. Ak sa zmestia do 50 metrov štvorcových a 5 metrov výšky, sú to drobné stavby. Aj podzemné stavby ako pivnice, žumpy, bazény, ak majú do 25 metrov štvorcových a hĺbku do 3 metrov. Super. A čo ten režim pre ne? Stále treba ohlásenie? No a tu je ďalšia zaujímavosť pri mnohých týchto drobných stavbách, ale aj pri niektorých stavebných úpravách už zákon nevyžaduje ani len to ohlásenie. Fakt? Áno, ale je tam podmienka dôležitá. Nesmie to byť na verejnom priestranstve a musí to byť aspoň 2 metre od hranice susedovou pozemku. Ak toto splníš... Tak napríklad taký altánok 4x4 metre v záhrade? Presne, postavíš a neriešiš úrad. Teoreticky. Fíha. Tak toto je naozaj zjednodušenie, ktoré pocítia tisíce ľudí. A čo tie jednoduché stavby? To je tá ďalšia kategória. Aj tam sú úpravy. Paragraf 20 ich tiež definuje. Patrí sem napríklad bytový dom s najviac 3 byťmi a do 300 metrov štvorcových zastávanej plochy. Alebo rekreačná chata do 300 metrov štvorcových. Aj oporné múry do výšky 3 metrov. Čiže aj menší bytový dom alebo chata je jednoduchá stavba. A čo je dôležité pri nich? Dôležité je, že aj jednoduché stavby, rovnako ako drobné, zákon výslovne umožňuje stavať svojpomocne. Paragraf 27. To je kvalifikovaná osoba, ktorá ti bude odborne viesť tú stavbu, dohliadať na kvalitu, na súlad s projektom. Aha, takže nie úplne sám na kolene, musí tam byť odborník. Presne. Svojpomoc áno, ale s odborným dohľadom. To je dôležité kvôli bezpečnosti a kvalite. To dáva zmysel. No a potom sú tie najväčšie, tie vyhradené stavby, ako si spomínala. Áno, to je ten opačný koniec spektra. Diaľnice, železnice, letiská, vysoké budovy nad 32 metrov, veľké mosty, tunely, priehrady, jadrové zariadenia, proste veľké a zložité veci. A tam je režim, predpokladám, oveľa prísnejší. Samozrejme. Tam treba podrobný projekt, špeciálne povolenia, aj tam, kto to stavia, musí spĺňať prísne kritériá. To je úplne iná liga. Rozumiem. Dobre, máme povolenia kategórie stavieb, ale poďme k téme, ktorá tu rezonuje roky čierne stavby. Hovorí sa, že nový zákon pritvrdzuje. Je to tak? Je to tak a dosť výrazne, toto je jeden z hlavných bodov reformy. Ten odkaz je jasný. Ak postavíš niečo na čierno bez povolenia po 1. aprílu 2025, tak to už v zásade nebude možné dodatočne zlegalizovať. V zásade nebude možné, čiže koniec dodatočným povoleniam pre nové čierne stavby. Presne. Ak ma to príde stavebný inšpektorát, mal by nariadiť odstránenie stavby. Na tvoje náklady samozrejme. To je teda radikálna zmena oproti minulosti. Ale čo tie stavby, ktoré už stoja? Tie, čo vznikli na čierno kedysi dávno a ľudia v nich možno bývajú. Tie sa budú búrať? Nie. Zákon myslí aj na tieto staré prípady. Pre stavby postavené bez povolenia pred účinnosťou zákona, teda pred 1. aprílom 2025, existuje možnosť, ako to povedať, dať si to dodatočne do poriadku.
Ako? Môžeš požiadať o preskúmanie spôsobilosti stavby na užívanie alebo o jej dodatočné povolenie. Ale pozor, musíš splniť podmienky, stavba nesmie ohrozovať ľudí, nesmie byť v rozpore s verejným záujmom, musí byť v súlade s územným plánom. A je na to nejaký termín? Áno, a to je dôležité. Túto žiadosť treba podať najneskôr do 31. marca 2029, čiže je tam niekoľkoročné okno na riešenie týchto starých záležitostí. Takže, ak tomu dobre rozumiem, staré čierne stavby sa dajú za istých podmienok a do roku 2029 zlegalizovať, ale nové už nie. Presne si to vystihol. Je to snaha vyčistiť stôl s minulosťou a zároveň jasne povedať, od teraz už nie. K tomu sa pridávajú aj výrazne vyššie pokuty za porušenia zákona. Pokuty? Áno, sú podstatne vyššie a posilňujú sa aj právomoci inšpektorátov pri kontrole. A čo je tiež dôležité, rozširuje sa zodpovednosť. Postihnutý môže byť nielen stavebník, ale aj firma, čo to stavala, projektant, stavebný dozor, ak pochybili. Tá zodpovednosť, to sa mi zdá, že sa prelína celým tým zákonom, nie? Určite. Zákon oveľa presnejšie definuje, kto má aké povinnosti a za čo zodpovedá. Stavebník, zhotoviteľ, projektant, stavebný dozor, stavby vedúci, dokonca aj geodet. Cieľom je jasne stanoviť zodpovednosť a zvýšiť profesionalitu. A aký to má praktický dôsledok? Keď niekto urobí chybu, projektant v projekte, firma, prístavba. No ten hlavný dôsledok by mal byť, že si to bude musieť opraviť na vlastné náklady. Už by sa nemalo dať tak ľahko vyhovárať jeden na druhého. Každý má svoje úlohy. Napríklad ten stavby vedúci a stavebný dozor. Aký je tam rozdiel? Stavby vedúci je človek zhotoviteľa, zodpovedný za riadenie prác priamo na stavbe, vedie stavebný denník. Stavebný dozor si najíma stavebník, hlavne pri tej svojpomocnej výstavbe, a jeho úlohou je kontrolovať pre stavebníka, či firma alebo on sám stavia dobre, kvalitne a podľa projektu. Informuje stavebníka o problémoch. Jasné. Dobre, máme zodpovednosť jednotlivcov, ale kto na to bude dozerať zo strany štátu? Ako sa mení tá štruktúra úradov? Zostávajú obce. Áno, obecné stavebné úrady zostávajú, to je dôležité, budú stále tým prvým kontaktom pre väčšinu bežných stavieb, tam podáš žiadosť o stavebný zámer, tam ohlásíš drobnú stavbu, tam budeš riešiť kolaudáciu. Je to stále prenesený výkon štátnej správy. Ale je tam nejaká zmena? Je. Novinkou je požiadavka na ich personálne vybavenie. Každý úrad, aj spoločný pre viac obcí, musí mať najmenej 2 kvalifikovaných zamestnancov. To má zabezpečiť odbornosť a aby stíhali. Táto požiadavka by mala byť naplnená od začiatku roka 2026. Dobre, takže obce ostávajú. A kto ich bude kontrolovať? Kam sa odvolám, keď nebudem spokojný? Tu je ďalšia novinka. Zriaďujú sa regionálne úrady pre územné plánovanie a výstavbu. Tie budú odvolacím orgánom voči obciam a čo je kľúčové, tieto regionálne úrady budú vykonávať aj štátny stavebný dohľad. Budú fungovať ako stavebné inšpektoráty. Aha, takže inšpektori už nebudú samostatne, ale pod týmito regionálnymi úradmi. Presne tak. Nad tým všetkým potom stojí Centrálny úrad pre územné plánovanie a výstavbu SR, ktorý robí metodiku, spravuje ten informačný systém a rieši spory. A samozrejme pre špeciálne stavby doprava, voda, bane zostávajú špecializované stavebné úrady. Spomenula si tie inšpektoráty. Aké majú právomoci? Čo môžu reálne urobiť, keď prídu na stavbu? Majú pomerne široké právomoci, môžu vstupovať na pozemky, na stavby, kontrolovať papiere, projekt, či sa stavia podľa neho, aké materiály sa používajú, či je stavba bezpečná. Môžu kontrolovať aj staršie stavby, či sú riadne udržiavané. A keď nájdu problém? Najprv môžu vyzvať na nápravu, ale ak to nepomôže, tak čo? Potom ten stavebný inšpektorát, teda regionálny úrad, môže nariadiť rôzne opatrenia. Napríklad zastaviť práce, nariadiť úpravy, zabezpečovacie práce. V najhoršom prípade aj nariadiť vypratanie alebo dokonca odstránenie stavby. Tie nástroje sú teraz silnejšie. Fíha. Takže prešli sme si toho naozaj dosť. Povolenia, digitalizácia, definície stavieb, čierne stavby, zodpovednosť, úrady. Skúsme to na záver ešte raz, tie kľúčové body. Čo by si mal človek zapamätať? Dobre, tak skúsme. Poprvé, jedno konanie namiesto 2. Konanie o stavebnom zámere. Malo byť rýchlejšie. Jasné. Po druhé, všetko elektronicky, cez informačný systém.
Koniec papierovačkám, aspoň teoreticky. Dobre. Po tretie, väčšie a jednoduchšie drobné stavby. Niektoré dokonca bez ohlásenia. Jednoduché stavby sa dajú stavať svojpomocne, ale s dozorom. Super. Po štvrté, nulová tolerancia pre nové čierne stavby po apríli 2025. Ale možnosť riešiť tie staré do marca 2029. Dôležitý rozdiel. Po piaté, vyššia a jasnejšie definovaná zodpovednosť všetkých projektantov, firiem, dozoru. A po šieste, obecné úrady ostávajú, ale kontrolu a dohľad posilnia nové regionálne úrady a inšpektoráty. Výborne zhrnuté. Zdá sa, že tá ambícia modernizovať a zefektívniť tam naozaj je. Uvidíme, ako to bude fungovať v praxi. Ale pre každého, kto plánuje niečo stavať, je kľúčové sa s týmto oboznámiť. Určite áno. Treba si pozrieť aspoň tie definície v paragrafe 2, podmienky pre povolenie či ohlásenie v paragrafe 18, prípadne kolaudáciu v paragrafe 66. Informácie sú základ. Ak sa tie ciele efektívnosť, transparentnosť, profesionalizácia naozaj naplnia, mohlo by to pomôcť. Ďakujeme veľmi pekne za tento podrobný prehľad nového stavebného zákona. Verím, že sme mnohým pomohli sa v tom trochu zorientovať. A možno na úplný záver by som nechala takú myšlienku vo vzduchu. Niečo, čo priamo v zákone nie je, ale súvisí s tým. Ak sa naozaj podarí toto všetko zrýchliť, zjednodušiť procesy, digitalizovať, aký to bude mať reálny dopad na ceny nehnuteľností a dostupnosť bývania? Dobrá otázka. Budeme stavať naozaj rýchlejšie a lacnejšie, takže to pocítia aj ľudia, alebo to pohltia iné faktory na trhu, to bude zaujímavé sledovať v najbližších rokoch. Skvelá myšlienka na záver, čas ukáže. Týmto sa pre dnešok lúčime a ďakujeme za pozornosť.